Ako ľudia máme oči vpredu a pozeráme to, čo je pred nami. Máme aj periférne videnie, vidíme vedľa, ale generálne nevidíme, čo sa všetko deje nad nami, len ak pozrieme hore. Preto sme rozvíjali ako ľudia rôzne spôsoby, ako sa ochrániť nad tým, čo je nad nami, čo pochádza od hore. A tak sme vyvili rôzne prilby. Máme vojenské, máme pracovné, aby sme si ochránili hlavu ako niečo, čo je mimoriadne citlivé, bez ohľadu, že je plná kostí. To, čo pochádza ale z hora, to, čo nás ochraňuje z hora v duchovnom živote, v našej kresťanskej viere, to, čo je nesmierny dar z hora, to, čo je stále nad nami, stále bdie a nedovolí, aby nám niečo ublížilo, je spasenie, ktoré nám náš Pán a Spasiteľ Ježiš Kristus dáva. On nám ho vydobil na kríži. On zomrel, aby sme my boli spasení. Našou prilbou je spasenie. Prilba nám ochraňuje hlavu, ale spasenie, ktoré pochádza od Ježiša, nás zachraňuje nie pre časný život, ale pre život večný.